Ahojte, volám sa Jan Laurenčík a som senior konzultant v PizzaSeo. Deň pred Vianocami som napísal článok, ktorý je o meraní cieľov na webe. S dnešnými technickými možnosťami sa dá na webe merať takmer úplne čokoľvek. Od kliknutia na konkrétne tlačidla, cez označovanie kurzorom telefónneho čísla až po detailné meranie transakcií v e-shope. O tom, prečo to vôbec robiť a ako sa pritom nezblázniť, sa dočítate v mojom poslednom článku.